Nastal čas, aby som svoje, poviem, celoživotné skúsenosti s úzkosťou dal do jedného celku a začal pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú. Preto som sa rozhodol, že pripravím program. Bude to 6-mesačný intenzívny program pre ľudí, ktorí už nechcú, aby im úzkosť limitovala život. Je to pre vás, pre ľudí, ktorí bojujete s tou úzkosťou a chcete žiť úplne iný život, chcete žiť proste šťastne naplnený život, ako som si to ja dávno predsavzal, keď ma tá úzkosť proste najviac zväzovala a tá panika. Takže vytváram program, ktorý bude trvať pol roka, bude spočívať vo videách, budú tam individuálne konzultácie a v podstate to zhrnie úplne všetko, čo ja mám na sebe odskúšané, že pomáha, ale naozaj pomáha z dlhodobého hľadiska. A mne sa vlastne vďaka tomu podarilo aj vysadiť antidepresíva a úzkosť momentálne skoro vôbec nezažívam, čo bola takedy ako dennodenná rutina. Takže pripravujem tento program, ak ťa to volá, ak to potrebuješ, ak si myslíš, že ti to pomôže, tak daj like na tento post a dám ti viac info. Čaute.